Spoločnosť Deloitte každoročne zverejňuje také predikcie, predpoklady, ako sa bude uberať trh v oblasti TMT, čiže technológií, médií a telekomunikácií. Toto je už 13. ročník tejto štúdie, takže by som sa rád s vami podelil o nejaké zistenia, ktoré vyplynuli v rámci tejto štúdie. Zaoberáme sa teda oblasťou technológií, kde sú hlavné novinky v oblasti nositeľných technológií, z hľadiska rozvoja nových technológií v obývačke, pretože obývačku predpokladáme ako centrum zábavy. V tejto miestnosti máme počítač, máme tam hudobnú aparatúru, televízny set, hraciu konzolu, tablet, smartfón. Čiže vlastne obývačku považujeme za centrum zábavy a v tejto oblasti očakávame, že by vlastne zariadenia sa mali predávať, alebo väčšina, by sa mala predávať väčšina týchto zariadení. Z oblasti alebo zo zariadení, ktoré som menoval, najviac očakávame nárast predaja v zariadeniach, ako sú tablety a smartfóny. V tabletoch očakávame, že sa budú deliť podľa veľkosti, obrazovky, podľa vlastností a výkonu. A každá z týchto skupín si nájde svojho používateľa. Čo sa týka smartfónov, tak tam v podstate očakávame nielen v tomto roku, ale aj v ďalších rokoch nárast predaja, pretože tie ostatné kategórie síce bude predaj narastať z hľadiska počtu kusov, avšak v dolárovom vyjadrení tieto čísla budú plus minus rovnaké. Čo sa týka iných technológií, nie takých tých hmatateľných, tak predpokladáme masívnejší nástup online kurzov, online vzdelávania, ktoré je bežné alebo známe pre zamestnancov veľkých firiem. Pokiaľ sa inštitúcie budú venovať tejto oblasti, tak je možné zvýšiť vzdelanosť nielen pracujúcich a študujúcich, ale proste ľudí, ktorí majú záujem o takúto formu. Mohla by byť cenovo túto formu vzdelávania mohla by byť cenovo dostupnejšia. Z hľadiska nositeľných technológií my túto skupinu delíme na tri také podskupiny. Jednou sú nositeľné okuliare, ďalšou skupinou sú tzv. Fitness náramky a poslednou skupinou sú inteligentné hodinky. Nositeľné okuliare v podstate si nájdú svoju skupinu užívateľov, hlavne u technických fajnšmekrov a entuziastov, ktorí chcú vyskúšať niečo nové. Čo sa týka špecialistov, tí budú samozrejme skúšať tieto nové technológie, ako im pomôžu pri práci v rôznych prostrediach. Je to v podstate doplnok alebo forma rozšírenej reality, kedy počas priehľadných okuliarov vnímame prostredie a na displeji sa nám zobrazujú doplnkové informácie, ktoré v danej chvíli potrebujeme. Náramky pre fitness skupinu užívateľov sa delia na dve také skupiny. Jedno sú profi, športovci, ktorí chcú dosahovať vyššie výkony a vlastne všetko si merajú pomocou takýchto inteligentných zariadení. Čo sa týka tej zvyšnej, oveľa väčšej skupiny, tak je to skupina ľudí, ktorí si myslia, že vďaka týmto inteligentným náramkom začnú športovať alebo budú športovať lepšie alebo viacej. Poslednou skupinou sú vlastne digitálne alebo inteligentné hodinky, ktoré nahrádzajú svojou funkcionalitou smartfóny, ktoré možno niektorým užívateľom nevyhovujú. Takže v hlavnej úlohe sú oči, jednoducho nositeľné technológie, cez ktoré pozeráme a na displeje, ktorých sa budeme pozerať. Z hľadiska e-visit, to je posledná vec, ktorú som v rámci technológie nespomenul. Očakávame trend hlavne v Severnej Amerike a v Kanade, že vlastne sa zdvihne počet tzv. Elektronických návštev lekára. Nečakajte za tým, že sa pozriete do kamery notebooku a otvoríte ústa, vyplazíte jazyk, ale je to skôr vyplňanie nejakých online formulárov, kde človek popíše alebo pacient popíše svoj stav, pripoví možno nejakú fotodokumentáciu a tým odborníkov a aplikácia na základe informácií, ktoré v nej sú uložené, zistí, aký je zdravotný stav. Toto sa dá samozrejme využiť aj na predpisovanie receptov bez nutnosti navštevovať lekára. Američania odhadli, že na základe štatistiky, ktorú mali v minulom roku, zhruba polovica návštev lekára, ktoré boli takí prvotní lekári prakticky, a z toho celkového počtu zhruba 300 miliónov návštev by sa dalo vybaviť takouto elektronickou komunikáciou. Z hľadiska médií a telekomunikácií sú predikcie nasledovné. V oblasti médií očakávame zlepšenie alebo v podstate spresnenie sledovanosti televízie pomocou nových informačných kanálov, pretože televíziu dnes sledujeme už aj na počítači, na smartfónoch a iných internet prístupných zariadeniach.
Ďalej predpokladáme, že sa v podstate zdvojnásobí počet platených služieb. Rozšírením internetu a poskytovaním služieb očakávame, že si to nájde väčšiu skupinu užívateľov. V médiách ešte očakávame ďalšie dva také trendy vývoja. Slúžia alebo týkajú sa práv k umeleckému výkonu, ktoré by mali zvyšovať výnosy v hudobnom priemysle. Všetci vieme, že hudba sa dnes dá získať aj iným spôsobom, ako nakúpiť CDčka v klasickom kamennom obchode. Tieto veci sú spoplatnené, takisto hudba, ktorá je šírená na verejnom priestranstve, by mala byť spoplatnená. Vysielacie práva na športové prenosy, očakávame, že vlastne do tejto oblasti sa zaradia aj športové prenosy ako Olympiáda, Liga majstrov a ďalšie, ktoré doteraz v tejto oblasti neboli. Poslednou časťou sú telekomunikácie. Tam sú také tri veľké trendy, ktoré očakávame v roku 2014. Sú to fablety, potom sú to smartfóny pre generáciu starších užívateľov a poslednou je v podstate rozvoj takých odolných zariadení. Ak začnem s tými odolnými zariadeniami, tak rozmach smartfónov, ktorý očakávame zhruba medzinoročne nárast okolo 12% do roku 2018, spôsobujú, že nové a kvalitnejšie technológie sa dostávajú k masovým vrstvám používateľov a keďže maloktorý displej má dneska poškriabateľný povrch, tak tieto technológie sa začínajú implantovať do odolných zariadení, ktoré môžu byť používané v teréne. Čiže zariadenia by mali byť odolné voči pádu, prachu, vlhkosti a tak ďalej. Ďalším trendom pri smartfónoch alebo telekomunikáciách je v podstate nábeh telefónov a aplikácií venovaných pre staršiu generáciu užívateľov. Zistilo sa totiž, že v skupine 50+, čiže ľudí populácie 50 ročných a viac, nástup smartfónov nebol až taký veľký, pretože nepotrebovali funkcionalitu týchto telefónov. Vzhľadom k tomu, že dnes internet drajvuje väčšinu týchto noviniek, tak ľudia, staršia generácia chce byť v kontakte so svojimi príbuznými a tak ďalej, tak očakávame, že vlastne smartfóny vymení, alebo svoje telefóny za smartfóny vymení zhruba 40 až 50% tejto vekovej kategórie. A poslednou je taká zaujímavosť, phablet, je to taký nový názov, je to kombinácia zariadenia, ktoré je phone a tablet, skombinované, sú to špeciálne alebo veľké chytré telefóny, alebo príliš malé tablety, ktoré majú uhlopriečku o veľkosti 5 až 6,9 palcov a očakávame, že by to mali byť zariadenia, ktorých sa predá zhruba štvrtina v budúcom roku z celkovej množiny smartfónov.